Takže zase já tak ľahko sa ma nezbavíte. Druhá prednáška bude aj z hľadiska vegánstva, ale bude to skôr taká všeobecná téma pomoci zvieratám, keď cestujem. Čiže keď cestujem, tak nechcem si len užívať ja, ale chcem dať niečo naspäť. Jeden zo spôsobov je aj dobrovoľničenie v záchranných centrách pre zvieratá. Keď ste na cestách, tak je to aj dobrý spôsob, ako ušetriť, ale hlavne tam ide o to, že pomôžete trochu zvieratám, pomôžete miestnej komunite, stretnete iných ľudí. Takže o tom si povieme, čo ako. Zasa, ako som spomenul vtedy, tak bola to Južná Amerika, Ázia hlavne. Dokopy, neviem koľko, myslím, že 6 centier tu bude spomenutých. Takže čísla, také štatistiky máte tu, to nebudem čítať. Začal som v Južnej Amerike, to bol môj taký prvý dlhší výlet, rok aj 2 mesiace. Tam som pracoval v troch záchranných centrách, zhruba mesiac v každom jednom. Tak jedno z nich bolo v Peru. V tomto centre bol to ten chlapík v tých gatiach tam, Orlando. Veľmi, veľmi zaujímavý taký role model, čiže žije si tam v takejto chatrčke, veľmi nízko nákladové centrum. On toho veľa nezie, on si ráno dá nejaký keksík a kávu, tomu stačí, a potom všetko zeleninu a ovoce, čo má, tak dá zvieratám. Funguje to takto, že v meste má niekoľko kontaktov, ktorí vlastne fungujú ako zabezpečujú mu skôr ten marketing a zháňajú dobrovoľníkov a on sa o tie zvieratá stará. Najlepšie v tom centre bolo to, že tam som naozaj videl tú rehabilitáciu tých zvierat, čiže ako zvieratá prišli, boli tam istý čas a potom sa im podarilo naspäť zasa dostať do džungle a pokračovať vo svojom živote. Podobné centrum v Ekvádore, to už bolo trochu väčšie, viacej zvierat, mali to na starosť dvaja manželia. Toto bolo vlastne to prvé centrum, kde som začal. A tretie bolo v Bolívii, to bolo to najväčšie, tam bolo asi 700 zvierat. V tej Južnej Amerike sa ide hlavne o exotické zvieratá, čiže pretože tam majú bohatú faunu, to pirátstvo a pašovanie exotických zvierat tam naozaj je lukratívny biznis, takže veľa zvierat domáci dedinčania odchytajú, potom ich predávajú na čiernom trhu ďalej a ďalej. Pre nich to je menší zárobok, ale čím ďalej to zviera ide v tej reťazi, tak tým viac peňazí zarába, takže na čiernom trhu lukratívny biznis, ale pre tie zvieratá to je naozaj smutné, pretože častokrát končia, buď ich ľudia vyhodia, alebo zabijú, pretože nevedia, čo s nimi, keď si tak zoberiete. Malá opička, to je veľmi milé stvorenie, veľmi, je to pekná predstava, že sa môžete starať o takú opičku, ale na druhej strane, keď vyrastie, tak ona je naozaj plné ruky práce, robí strašný bordel a je to dosť aktívne zviera, takže už do tej domácnosti nepasuje. A vtedy končia na ulici, alebo horšie ich ľudia nejako sa ich zbavia. Niektoré tie šťastnejšie skončia v týchto záchranných centrách a tam ide zasa o tú rehabilitáciu. V niektorých prípadoch sa jedná o zvieratá, ktoré už sa nedajú rehabilitovať, čiže buď už strávili väčšinu svojho života s ľuďmi a sú tak zdomácnené, že už v džungli by nevedeli, čo robiť, alebo sú už zranené, sú staré, takže v týchto centrách vlastne dožívajú. Keď prejdeme do Indie napríklad, tak tam je väčším problémom skôr premnoženie psíkov, čiže nekontroluje sa to tam nejako, ľahko sa množia, chodia po ulici, je tam veľa chorôb, keď sú zvieratá choré, tak ich nikto nelieči, takže aj tie choroby sa ľahko šíria, hlavne choroby, čo sa týka kože. Tak tam už sa nájde tiež dosť veľa centier, ktoré sa starajú o psíkov a ďalšie zvieratá tam sú napríklad kravy. Aj keď India ich vlastne považuje za posvetné zvieratá, ale ako vieme, to, čo sa píše v knihe a prax je trochu iná, takže aj ľudia, ktorí žijú podľa hinduistickej filozofie, tak takisto nájdu si, ako to vykľučkovať a tie zvieratá nemajú až takú hodnotu pre nich, ako by mali mať napríklad podľa toho náboženstva.
Čiže napríklad v Udajpure tam je jedno väčšie centrum, kde bolo vlastne, myslím, že viacej kráv a somárov ako psíkov. Tamto je častokrát havárie, stretnú sa s autom, nabúra do nich auto, alebo majú poškodené oči na ulici, keď sa tie kravy chodia voľne a niekedy strčia hlavu tam, kam nemajú, tak ich udrú, niekedy to trafia oko a zapáli sa im to. Keď sa to nelieči, tak sa to potom zväčšuje aj z toho problém. Iné centrá zasa, našli sa aj také menšie. Toto je vlastne rodinné záchranné centrum. Dvaja manželia, ktorí sú naozaj zapálení za, alebo chcú pomôcť tým zvieratám, tak si kúpili starú farmu na krevety. Čiže tieto nádrže, ako vidíte, tak to sú vlastne, tam chovali krevety. Teraz tam držia psíkov, kým stavajú väčšie centrum. Takže nie je to úplne ideálne, ale takisto pomáhajú im nejako. Jedná sa o veterinárnu podporu hlavne, takže liečia im choroby a už zbierajú prostriedky na to, aby postavili lepšie centrum, aby tie zvieratá mali tiež lepší život. Čo sa týka tých centier, tak je jedno, kam idete vo svete, stále tam sú nejaké zvieratá v núdzi. Stačí vedieť, ako hľadať, pýtať sa miestnych. Google je môj hlavný zdroj, ako si to nájdem. Najlepšie je hľadať v miestnych jazykoch. Vtedy nájdete skôr tie menšie centrá, ktoré nepýtajú toľko peňazí alebo nie sú také komerčné a tie výsledky sú ľahšie viditeľné alebo viete ľahšie priložiť ruku k dielu. Ako napríklad to centrum v Peru, tak tam som mohol oveľa viacej prispieť tým, že nejak tvoriť to centrum, čiže nájsť nejaké nápady, ako zlepšiť ten život tých zvierat, ako zlepšiť to fungovanie toho centra. A mohol som prispieť aj v rozhodovaní, čo postavíme, kde. V iných väčších centrách to už je skôr také, že ten dobrovoľník tam vykonáva tú prácu, ale už nemá tú možnosť prispieť až takto kreatívne. A posledne, tu na v Európe, v Španielsku, to už je to sanktuárium, čo je u nás pomerne nové slovo, myslím, ale jedná sa o taký hospic pre zvieratá, čiže hospodárske zvieratá, ktoré sa podarilo zachrániť, tam vlastne dožívajú pokojný život. Nemusia byť choré, veľakrát sú choré alebo nejako zranené, niekedy nie sú, čiže len tam žijú kľudne tak, ako by si žili v prírode, bez toho, aby ich ľudia nejak využívali. Tak ako tieto centrá fungujú? Záleží od toho, ktorá časť sveta to je. Niektoré si pýtajú nejaké peniaze, iné ako to v Peru si nepýtajú nič. Zdieľate tam akurát možno náklady na stravu, ale ich hlavným poslaním je veterinárna starostlivosť, očkovania zvierat napríklad a rehabilitácia, čo je to najdôležitejšie. To je aj to kritérium, ktorého by sme sa mali držať, keď si hľadáme nejaké záchranné centra, kde pracovať ako dobrovoľníci. Ak vedia dokázať, že rehabilitujú tie zvieratá naozaj, takže ich vracajú späť do džungle, tak to je naozaj to najdôležitejšie. Videl som aj niektoré centrá, ktoré vlastne fungujú ako taká zoo, držia tam zvieratá na to, aby sa na nich ľudia chodili pozerať alebo akože chodili pomáhať. Čiže berú peniaze od dobrovoľníkov za to, že tam niekto pracuje s tými exotickými zvieratami, ale nedokážu vám, alebo nemajú žiadne dôkazy toho, že ich naozaj rehabilitujú a že tie zvieratá idú naspäť do džungle. Čo tiež môže vytvoriť situáciu, kde majú viacej zvierat ako kapacitu a potom aj dobrá myšlienka alebo dobrý nápad sa zvrtne a funguje to skôr horšie pre tie zvieratá. Pri týchto centrách, ako som spomínal, tá rehabilitácia, to, ako fungujú, sa líši aj podľa krajiny, tak v Indii to bolo dosť neorganizované, čiže ťažšie sa hľadali. Keď som ich kontaktoval, tak niektoré už mali systém pre dobrovoľníkov, iné boli skrátka také, že veď príď a uvidíš, niečo už bude. Takže je potrebné sa dobre pýtať, komunikovať s nimi.
nebáť sa poslať e-mail a pýtať sa na podmienky, či tam, či sa niečo platí, či majú nejaký minimálny pobyt. Tie minimálne pobyty riešia z toho hľadiska, že keď pracujete so zvieratami, tak oni tie zvieratá si na vás navyknú. A keby sa to stále obmienalo vo veľmi krátkých intervaloch, tak aj pre tie zvieratá to nie je dobré, keby tam bolo každých 3 dní iná skupina ľudí. A takisto to zaškolovanie tiež trvá istú dobu a stojí to peniaze, takže je lepšie, keď tam ostanete dlhšie. Čo sa týka nákladov, tak ako som spomínal, niektoré centrá si pýtajú peniaze. Zhruba okolo tých 10 eur v Južnej Amerike bol asi to najvyššie, čo si pýtali. V tom Peru to bolo zdarma, tam som platil akurát za stravu niekoľko eur, neviem presne, ale niekoľko eur na týždeň, takže dokopy nič. Tých 10 eur ešte nie je veľa. Je to suma, ktorú miniete tak či onak, keď ste v Južnej Amerike. Dajme tomu, ubytovanie a strava by vás vyšla viac ako tých 10 eur a v tomto väčšinou máte ubytovanie aj stravu. Plus pomáhate zvieratám a navyše máte ešte aj skvelý zážitok. Takže nie je to nejaká suma, ktorej, alebo nie je to, nevidím to tak ako biznis, že na mne zarábajú, ale malý poplatok za to, že môžem nejako pomôcť a oni z toho vlastne nakupujú veterinárne potreby a zlepšujú tie podmienky pre zvieratá. V Indii to už bolo trochu iné, tam som neplatil nikde, čiže všetko to fungovalo na dobrovoľnej báze, ale tam sa vlastne nedalo ubytovať, to bolo len také návštevné centrum, takže ja som sa niekde na blízku ubytoval. Prišiel som tam ráno, pomohol na niekoľko hodín, išiel preč a druhý deň zasa takto. Už vlastne komu ako to vyhovuje, tie pobyty v Južnej Amerike, tak tam výhodou bolo to, že bývate v tom centre, takže vidíte presne, čo robia, ako robia. Môžete skôr dozerať na to, že či naozaj tým zvieratám tak pomáhajú, ako o tom píšu. A takisto žijete medzi tými zvieratami a medzi tými ľuďmi. Čiže ďalší dobrovoľníci, zasa taká skupina, ktorí zdieľajú tú istú myšlienku, chcú pomáhať zvieratám. Takže nájdete si takisto ľudí, s ktorými zdieľate viac a zasa iné zážitky a iné poznatky z ciest, ako keby ste bývali niekde v hosteloch. Toto je Sonko, puma, s ktorým som pracoval v Bolívii. On je jeden z tých, ktorého už vlastne nemôžu vypustiť naspäť do džungle, pretože asi 10 rokov žil u ľudí a je zdomácnený do takej miery, že keby ho vypustili niekde, tak ako puma potrebuje veľmi veľkú oblasť na ako svoje teritorium. To, že on by chodil veľa hore-dole, tak ako náhle by našiel nejaký ľudský príbytok, tak by nereagoval ako bežná puma, držal by sa od neho ďalej, ale on by išiel skôr k nemu, pretože vie, že ľudia rovná sa ľahké jedlo. Takže je ťažké ho naučiť teraz, aby si lovil sám, pretože je to iné s opičkou ako s takou pumou. Tak on žije vlastne v tom centre a dobrovoľníci s ním chodia nejakých 6 hodín denne hore-dole po džungli, aby mal ten výbeh, aby netrávil čas len v tej svojej voliere, ale nejak taký nejaký kompromis. Tak teraz si povieme trochu viac o tom, ako tie centra nájsť. No, poplatky som už spomenul a na čo si dať pozor. Takže, ako som spomínal, hľadám ich cez Google, to je hlavný zdroj. Tam stačí zadať väčšinou v angličtine, alebo keď sa dá v miestnom jazyku záchranné centrum a oblasť, kam chcete ísť. Samozrejme, v Indii som v miestnom jazyku toho veľa nenašiel, lebo som nevedel takto hľadať, takže po anglicky. Dôležité je to, aby ste vyfiltrovali tie záchranné centrá, alebo skôr tie ponuky, ktoré sa hrajú na záchranné centrá a pýtajú si vysoké poplatky za krátke pobyty, kde to je náš chickenita. Ona si myslela, že je papagaj. To bola jediná sliepka v džungli. No. Takto sa medzi nich zaradila pekne. Kde som bol?
No mne to úplne vypadlo. Kto mi povie, kde som bol? Test, skúška. Ako hľadať? No, že tie výsledky, väčšinou napíšete niečo do Google a medzi prvými výsledkami budete mať veľa krásnych ponúk s krásnymi obrázkami, záchrana orangutanov v Borneu, či na Borneu, za 1000 eur na týždeň. Čo znie veľmi dobre, ale je naozaj dôležité si overiť, koľko firiem organizuje túto akciu. Čiže koľké firmy si tie peniaze rozdelia predtým, ako sa dostanú k tej organizácii, ktorá naozaj pomáha tým zvieratám. Je to častokrát dobrý biznis, takže snažím sa skôr hľadať miestne stránky alebo firmy, ktoré, nie firmy, ale organizácie, ktoré nemajú až také dobré stránky alebo majú dokázateľné výsledky, že toľko a toľko zvierat sme vypustili, majú tam nejaké fotky, ktoré majú dobrý program pre dobrovoľníkov aj s tým, že sú tam tie výsledky, ako čo dobrovoľníci robia. Nielen to, že príde niekto, odfotí sa s tým orangutanom na 2 hodiny a potom zvyšok času ho vozíme na taxíku hore-dole a ubytujeme ho v peknom hoteli. Čiže aby tam išlo o tú pomoc, nie o nejaký zájazd. Pretože vo všetkých centrách, v ktorých som bol, je to tvrdá práca. Nikde to nie je také, ako častokrát vidíme v reklamách, že naozaj idete na to Borneo, tam sa odfotíte s orangutanom, prejdete sa po nejakom parku a zvyšok času trávite potom niekde v hoteli a nie je tam tá práca, je to skôr iba o tých peniazoch. Tu nahádate, kto si myslel, že je pes? Toto už bolo sanktuárium v Španielsku. V tých sanktuáriách to je trošku iné. Tam tie zvieratá nemáme kam vypustiť naspäť do divočiny, pretože sú to zvieratá, ktoré sme zdomácnili a oni už divočinu vlastne nemajú. Takže tam ide o to, aby sme im poskytli dôstojný život aspoň na ten zvyšok života. Napríklad taký Felix, ktorému roztrhali, ako neviem, kde žil predtým, tak na neho zaútočili psi. Myslím, že to boli strážni psi, za čo ich viniť nemôžeme, pretože sú to ich inštinkty, ale skôr ten majiteľ si to neodkontroloval. On vtedy nevie chodiť, takže teraz už myslím, že mu v tom centre našli nejaké tie pekne vytvarované silikónové nohy, takže už vie chodiť lepšie. Ako som spomínal, okrem toho pocitu zadosťučinenia a toho, že dávate niečo späť, tak tam zažívate naozaj krásne momenty. Ste mimo turistických chodníček, ste niekde buď v džungli, alebo uprostred bežného života miestnych ľudí, takže takisto vidíte inú stránku tej krajiny. Málokedy na vás zaspí takéto zviera, ktoré si už nespomínam, čo je to za zviera. Taký krtko mravco žltovo, neviem, volá sa Nikola, to si pamätám jej meno, ale už neviem, čo to je presne. Ona napríklad tiež, ju si odchytili dedinčania, chceli ju chovať doma ako takého psíka, ale keďže je to prirodzene agresívne zviera, niečo také ako u nás jazvec, tak jej vytrhli predné tesáky, aby ich nehryzla. A teraz, keď je v džungli, tak vlastne tie tesáky sú jeden z hlavných spôsobov sebeobrany, ale už to nemá, tak tiež je ten život ťažší. Ďalšou výhodou sú ľudia, ktorých tam stretnete. Tu na tejto fotke máme celosvetový mix. Myslím, že začneme vo Francúzsku, tam to potom ide nejak cez čo je to? Švajčiarsko a takto ďalej Chile, vzadu nejaké Anglicko, Kanada tam, ten chlapík so šiltovkou a naspäť potom zasa niekde do Európy. Takže ľudia z celého sveta, rôzne vekové kategórie. Sem tam sa podarí trafiť úplne iný zážitok. Tu nejako náhodou do toho centra prišli natáčať film o ayahuasce, ak to niekto pozná. Nebudem zachádzať do detailov, ale no ako hovorí k vám hviezda jednej televíznej novely z Južnej Ameriky teraz. Moja rola bola, aby som tam spal. Čiže celých 5 sekúnd som tam robil. Toto. Skryté bonusy. Ups.
A sem tam sa podarí aj nejaké prežitie nevyhnutné veci, čiže keďže sme tam boli taká partia dobrých ľudí, tak sme si aj našli čas na partia. Čo u nás, takto bližšie tu ku nám, takže tu najbližšie je Farma Nadeje. Pozná to? Koľko z vás? Pozrite si ich stránku, majú to tam veľmi pekne spravené a sú aktívni, takže farmanadeje.cz. Na Slovensku je to teraz čerstvo začatý Animeden. Myslím, že stránku ešte nemajú, ale na Facebooku už sú aktívni. Ešte je to v štádiu budovania, čiže pozemok je tam, už sa vybudoval aj plot, ale ešte sa to rozbehuje. Ďalej samozrejme u nás máme veľa útulkov, čo sa týka psíkov a mačiek, domácich zvierat, domácich miláčikov. Samozrejme pravidlo nekupuj, adoptuj. Možnosti sú aj na dočasnú opateru, takže ak nemáš možnosť chodiť do tých útulkov a pomáhať, ale máš doma priestory, kde nejaké zviera môže dočasne pobyť, pretože v tých útulkoch je málo miesta, až kým si ho niekto nenájde, tak to je tiež možnosť. Ale keď sa dá, tak zájsť do tých útulkov, buď zvieratá vyvenčiť, alebo im doniesť aspoň nejaké staré handry, oblečenie, alebo jedlo, čistiace prostriedky, to im tiež pomôže. Pozor, v týchto záchranných centrách sa maká a nevplýva to dobre na nohavice. Toto bolo v priebehu zhruba ako 3 mesiacov, čiže záchranné centrum v Peru a tu som v Bolívii pri Sonkovi. To v Peru ešte bolo celkom dobré, ale pri Sonkovi som to takto za 1 mesiac dokatoval. Čiže ďakujem a dávame priestor otázkam. V ktorom centre sa mi najviac páčilo a odkiaľ mám najlepšie zážitky, tak v Južnej Amerike to boli to druhé a tretie. Jedno kvôli Sonkovi, čiže práca s pumou je niečo úplne z iného sveta a to som ani nečakal, že to nájdem. Takže to bolo naozaj silný zážitok. A predtým ešte to malé centrum v Peru, ten chlapík v gatiach a gumákoch, tak u ňoho som sa aj naučil veľa z také životnej filozofie, že on dá všetko pre tie zvieratá. Pekná veta, ktorú povedal, bolo, že on chce, aby si ho, jeho deti a iní ľudia pamätali tým, že jediné, čo chce zanechať po sebe, je les plný zvierat. Pretože on v tej oblasti vyrastal a pamätá si, že to bol les plný zvierat. Dnes tam už ale je toho veľmi málo, ľudia to vystrieľali, vychytali a on teraz tie zvieratá púšťa naspäť. Takže tam to bolo skôr taký intímnejší zážitok. Boli sme tam väčšinou dvaja, sem tam traja dobrovoľníci. Čiže viacej tá komunikácia medzi nami. Už keď to je väčšia grupa, tak už sa to trochu stratí v tej skupine. Ale keďže sme boli dvaja, tak celý čas sme zapracovali a potom sme sa rozprávali o všetko možnom, o živote, o záchranných centrách a takto. A v Indii zasa tam to bolo skôr také spirituálnejšie. Tam veľa centier je založených ľuďmi, ktorí nie sú Indovia, ale našli v Indii nejakú spirituálnu novú cestu a do toho im zapadá aj ten koncept pomáhania zvieratám. Ešte nejaké otázky? A mi by zajímalo, ak si tam převážne cestoval, bylo asi každá země jediná, ale jestli třeba běžal stopem, nebo... Stopom... Na začiatku v Južnej Amerike áno, potom už pomenej... Ako nemá to nič s tým, kde pracujem. Skôr ide o to, že či mám tú výbavu, či mám so sebou stan, alebo nemám. Keď mám ten stan, tak dá sa ľahšie cestovať stopom. Ale teraz to už je väčšinou autobusy a vlaky, čiže to už je bežné všade. A či v Indii, alebo v iných krajinách, v Južnej Amerike, tak tie vlaky a autobusy sú celkom lacné. Čo sa pohodlnosti týka, to už je každého subjektívne hľadisko. Ale väčšinou takto. Ešte niečo? Áno? Či nie? Jaj, sorry. Ja som nechcela ešte teda, že ako bola tvárna práca, že či si ako väčšinou mohla... Jaj, no to je celkom dôležitý bod, niektorý mi ušiel. Či si ako pracoval priamo s tým zvieratami, alebo si predtým chystal nejakú potravu? Tak
Ďakujem za dobrú otázku a doplnenie. Náplň práce, alebo otázka je, že aká bola moja náplň práce a či som pracoval priamo so zvieratami alebo nejak nepriamo. Tak vo väčšine prípadov to bolo priamo so zvieratami. Ráno išlo o krmenie, potom upratovanie a príprava jedla neskôr pre nich na obeda. V niektorých prípadoch ako u Sonka to bolo chodenie s ním po tej džungli. To bola taká iná kategória, tam už to nie je až také typické, ale v ostatných centrách to bolo vlastne prejdenie všetkých tých miest so zvieratami a zabezpečovanie potravy, vyčistenie klietok, keď to je nejaká karanténa alebo veterinárna stanica, tak pomoc veterinárom. Potom ešte, keď sa jednalo o tú rehabilitáciu, tak už chodenie s tými zvieratami trošku do džungle a také prechádzky. Čiže? No, niekde viac, niekde menej. Napríklad s tými psíkmi, tam to už je o inom. Tam v Indii, tam nešlo až tak o rehabilitáciu, ako o veterinárnu pomoc a osvetu. Čiže tie centra, oni tie zvieratá zoberú, ošetria, ale keď je to zviera už zdravé, tak ho pustia naspäť na ulicu, ináč by nemali miesto ani pre tie ďalšie chore zvieratá. Lebo v Indii je toľko psíkov napríklad. Takže tam sa jedná o osvetu, ukazujú ľuďom, ako ich zaočkovať, ako ich kastrovať, alebo prečo ich kastrovať, alebo prečo zabrániť tomu, aby sa tak všemožne množili, pretože to vytvára problém potom neskôr. A takisto liečiť tie zvieratá, ktoré potrebujú akutnú pomoc. Áno? Ja sa s takovou gumou, ako chodím, čisto by som mohla vrátiť, tak chytala si proste do jedlo. No, tam bol ten problém, že to sa už nedalo takto učiť, takže tam bol ten kompromis, že puma už žije v tom centre, už sa nebude dať vypustiť, ale aby mal aspoň nejakú takú kvalitu života, tak sme s ním chodili do džungle. Mali sme ho priviazaného na láne, takom 5-metrovom okolo pása, čiže aj keby sa nám vyšmykol z ruky, aby sme ho mali stále bezpečne. Chodili sme dvaja, pretože on bol, keď si predstavíš takú mačku, tak je to dosť hravé zviera a niekedy je prepne a sem tam to švacne. Puma je to isté, ale má to 50 kg. Takže boli sme dvaja, že keď mu preplo, tak ten druhý tam bol pre istotu. A ako bol to naozaj zážitok. Do istej miery je to smutné, pretože viem, že už nebude žiť úplne ten život, ale na druhej strane je to aspoň nejaký kompromis a viem, že nežije niekde priviazaný na reťaz u niekoho vzadu v záhrade. A nachodili sme s ním, neviem, takých 5-6 kilometrov denne po džungli hore-dole. Mal také svoje chodničky, dal nám zabrať aj tým nohaviciam. Ako sme na tom s časom? Však sme poslední, ne? Takže môžeme kľudne aj do polnoci. Ešte niekto? Ešte by som sa zeptal, jak si řešil jakoby dorozumívanie sa komunikácie? Tak otázka ohľadom dorozumievania sa a komunikácie. V Južnej Amerike som sa naučil španielsky. Takže v tých menších centrách to bolo dôležité. V tom prvom tam toho anglicky veľa nevedeli a ja som toho španielsky ešte veľa nevedel, takže tam to bolo také úplne základné. Oni mi vysvetľovali, že tu budeš robiť toto, toto, takto, takto v plynulej španielčine a ja som pochopil, budeš toto, sem tam niečo, takže trvalo mi trošku, kým som došiel do tej rutiny, ale už keď som sa naučil tú španielčinu, už to bolo jednoduché. Ale všade inde, už keď to boli tie väčšie centrá, tak už angličtina. Aj v Indii, aj v Južnej Amerike. Tak myslím, že to ukončíme. Ďakujem za pozornosť. A ak máte ešte ďalšie otázky, tak po svete po svojom tam bude aj kontakt na mňa. Mám tam aj časť o tom, ako dobrovoľničiť. A sú tam odkazy na stránky, kde si hľadám záchranné centrá. Čiže ten Google je hlavná vec, ale potom ešte dajú sa nájsť také tie podstránky, ktoré sú vlastne zdroje zdarma, ktoré iba majú ďalšie odkazy na ďalšie záchranné centrá a nie sú to až také tie predražené ako niektoré prvé výsledky v Google. Takže po svete po svojom aj na vegánstvo vlastne to je tá istá sekcia zdieľaná. Ďakujem.